Prekonať nechuť či strach z čítania, podnietiť deti siahnuť po knihe a ukázať, že pri zdolávaní napríklad aj čitateľských prekážok môžu byť nápomocní psíkovia. Aj to sú ciele interaktívneho programu divadla Rozart s názvom Šteniatka na zjedenie. Ústrednou postavou detskej inscenácie je 7-ročná Zuzanka, šikovné dievčatko, ktorému sa však nechce čítať a v škole preto zažíva neraz nepríjemné chvíle. Všetko sa však zmení návštevou knižnice a stretnutím so štvornohým kamarátom. Predstavenie divadla Rozart je inšpirované príbehmi autorky a ilustrátorky Lízy Papp a chýbať v ňom nesmú ani skutoční psíkovia, Buddy a Billy. Inscenácia pre deti ukazuje, ako správna motivácia dokáže urobiť aj malé zázraky a prekonať bariéry. Tie prekonáva aj Ružomberské divadlo, snažiace sa o inklúziu napríklad i deti so špeciálnymi potrebami, ktoré si milé predstavenie so psíkmi užili posledný marcový piatok. Šteniatka na zjedenie nebudú v programe divadla Rozart chýbať ani v apríli.